Pri obchodovaní s plynom sa nerozlišuje, či ide o katarský, ruský alebo alžírsky plyn. Chemicky je to v princípe to isté a cena sa odvíja v každom prípade od burzy. Ani SPP nemá s Gazpromom kontrakt, ktorý by hovoril o nejakej pevnej cene. Aj pri dodávkach z Ruska Slovensko platilo za plyn podľa vývoja trhových cien. Preto sme riešili zdraženie plynu v minulých rokoch, aj v situácii, kedy k nám prúdil takmer len ruský plyn. Keby k nám prúdil lacný ruský plyn, tak za uplynulé roky sa tu nebavíme o tom, že mali energie zdražovať. Takže zjavne ten ruský plyn lacnejší nie je. To, v čom ale má cenovú výhodu, alebo v čom mal cenovú výhodu, bola preprava. Dostať na Slovensko ruský plyn cez Ukrajinu bolo lacnejšie, ako dostať plyn z alternatívnych zdrojov. V dôsledku toho, že prepravné poplatky v tomto prípade bolo potrebné hradiť Ukrajine, ale ak sem bude prúdiť plyn z iných zdrojov, tak ten náklad je relatívne väčší. Z hľadiska celkových nákladov ale nejde o nejakú zásadnú zmenu, ktorá by v podstate prevrátila stôl, pretože ak sa pozrieme na účet za dodávku plynu pre domácnosť, tak preprava plynu je najmenšia položka, je to zhruba 6% koncovej ceny.